V Pohronskom Ruskove dnes odstrelili 2 cukrovarské komíny. História jedného z nich siaha až do Uhorska. Pre obyvateľov boli komíny dominantou a to, že postupne búrajú pozostatky cukrovaru, vnímajú citlivo. Na druhej strane sú radi, že sa v areáli možno vybuduje niečo nové. Riadený odstrel oboch komínov na mieste pripravovali už od minulého týždňa. Postupne do nich navrtávali diery a potom vkladali trhavinu. Celkovo je 220 vývrtov a celkové množstvo trhavín je 69,3 kg. Menší z komínov v areáli bývalého cukrovaru tu stojí už 128 rokov, ten väčší 64. Mladší z komínov meral vyše 100 metrov a ten starší 50 metrov. Keď bolo všetko bezpečne pripravené, oba naraz odpálili. Dominanta Pohronského Ruskova sa zrútila za pár sekúnd. Mnohí obyvatelia to tu sledovali so slzami v očiach. Ako si spomínate na ten cukrovar? Tá dominanta? Až mi slzy vyhrkli, lebo to sú roky, čo tu človek trávila za momenty po všetkom. Už to bude chýbať. Cukrovár bol vybudovaný v obci ešte v 19. storočí. Spolu s ním tam vyrástla v podstate celá dedina. Pracovali tam generácie ľudí z celého okolia. A to bol najkvalitnejší cukor v strednej Európe. Starí rodičia, aj otec, všetko to tu pracovalo. Továreň zatvorili v roku 1992 a od tej doby chátrala. Zostali tam len skelety budov, ktoré teraz postupne likvidujú. Aby tá nejaká investícia do toho priestoru mohla prísť. Diana Pavlisová, televízia Joj.